dünyada her yarın şekilde. Vy ste strašne škaredá moja. Nechcem sa vás dotknúť, ale je to tá. Ty funi? Áno, Duni? Niečo som počula. Áno? A ja nič. Som počula, že ťa videli z Miky. Ale prosím ťa, a čo? Včera prečerom aj v piatok. Ja už asi viem, čo myslíš. Myslíš asi, že s Miky Mouseom, že? Ne. S mojím Mikim, mojím frajerom. Stretli sme sa ale úplnou náhodou, tak sme spolu skočili na kávu. Áno, včera prečerom aj v piatok moja. Opuniada, hej, jaro, sečuna.